Takže dneska tu mám rozhovor o Labubu a dúfam, že si to užijete. Tak čau. Počkať. Tam to zasvietím. Dúfam, že ma nespečujete. Dobre. Tak môžeme začať. Máte, môžeš sa prosím ťa posunúť trochu. To je všetko potrebujem. OK. Takže. Ja som Lukas. Ja som Maťo. A už som hovoril, že o čom máme rozhovor. Takže, kto je Labubu? Labubu je hlavná postavička celej série. Vyzerá ako malý huňatý tvor so širokým úsmevom, plným zúbkov a veľkými ušami. Jeho vzhľad je roztomilo strašidelný, niečo medzi zvieratkom a príšerou. Má veľké oči, výrazné zuby a dlhé uši. A často strapaté vlasy. Vyjadruje hravosť, neobmedzenosť a zvedavosť. Prečo zberatelia Labubu milujú? Estetika ugly cute kombinuje roztomilosť s drsným výrazem, čo vytváří jedinečný vizuálny dojem a silnou zberateľskou príťažlivosť. Dobre. No, prepáčte, ťažko sa mi číta po česky. Prosím vás, prepáčte za toto, Maťovi to chcem do slončiny. Dobre, takže teraz to bude inak. Takže môžeš tieto dve, hej, ešte tieto dve aj nazval. Proč je Labubu tak populárny? Získal si obrovskú popularitu najmä v Ázii a neskôr aj po celom svete. Vďaka systému TZV blind boxov, krabička s náhodnou figurkou vzniká napätie a zberateľská vášeň Takže štýl a dizajn. Labubu je často vydávaný v limitovaných edíciách v rôznych kostýmoch alebo farebných variantách, napríklad pirát, zvieratko, superhrdina, morská príšera. Dizajn kombinuje kawaii, japonská roztomilosť s temnejšou estetikou. Vyrobené z vinylu alebo iných malých zberateľských materiálov. Teraz ja za Maťa prečítam, môžem? Dobre, takže. Autor a pôvod. Kasing Lung je hongolský umelec, ktorý pôvodne pracoval ako ilustrátor detských kníh. Postupne vytvoril celý svet The Monsters, kde je Labubu najobľúbenejším charakterom. Prečo je tak populárny? To sme neprečítali. Takže a ešte posledná vec. Prečo je populárny? Zberatelia po celom svete ho milujú pre jeho výnimočný štýl a limitovaný počet kusov. Niektoré kúsky sa predávajú aj za stovky až tisíce eur. Existuje aj komiksový a umelecký kontext. Labubu nie je len hračka, ale súčasť popkultúry a umeleckej scény. Cena a dostupnosť.
Základné figurky sa predávajú za približne 30 až 40 eur, ale zberateľia alebo i limitovaná edícia môžu stáť aj stovky či tisíce eur. Niektoré veľké edície to je skrátka napr 1 až 12 metrov vysoké sa predávajú aj za desiatky tisícov dolárov a aukciích pozor na falošné napodobniny oficiálnych. Labubu má 9 zubov, kvalitný materiál, certifikát, kód a QR na obale. Kde ho kúpite? Oficiálne cez Pop-Mart v kamenných obchodoch alebo online slovenské alebo české shopy ako napríklad Pika Store, Vajglet, či cez zberateľské skupiny na Facebooku a Discord odporúča sa kupovať len z overených zdrojov. Dobre, takže to je všetko. Ako ste videli, tak my tu máme aj jeden blind box. A ako Maťo hovoril to overenie, tak to si skúsime na tom. Ja už som to otváral. My si vás dáme tu. A ideme si otvoriť môj blind box. Takže, my by som chcel ten secret. Alebo ten. Dobre, takže poďme. A je to ten secret! Ale secret máme, výborne. A tá prvá vec, ktorá ma urazila. Dobre, poďme si to overiť. Máte vyťahuj mobil, ideme si to overovať. Ale najväčšia napoveda je, že toto reálny Labubu nerobí. No Reno, takže. Ak chceš, môžem ti ukázať. Dávaj tu. Kde ho kúpiť? Vypni to. No takže. Takže má 9... Čo robíš ako Maťo? Dobre, to už je jedno. Proste reálny má mať 9 zubov. A ten má 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zubov. Ako tomu hraje? Labu, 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 boj! On sa zlazil. Labubu, labu, labu.